Všimol som si, že teraz strašne veľa maklérov odchádza z realitných spoločností, dokonca z najväčšej Košickej. A viem, že odchádzajú v podstate všetci a tá realitka sa nejakým spôsobom akože rozpúšťa. A prečo? No lebo ide o to, že akú pridanú hodnotu tam majú v tej realitke. No a do určitej miery už sami vyrástli. Ale na druhej strane neúplne si uvedomujú, čo ich čaká. To znamená, že áno, tí makléri si myslia, že namiesto, neviem, 50-60% mi ostane 100%, ale to znamená, že keď nepredávaš, nezarábaš, tak ako aj z nuly 100% je stále nula. To je jedna vec, lebo tá realitka ťa zastreší vo vec, čo má iné meno, má väčšiu podporu marketingovú. Viem, o kom rozprávaš, oni fungovali 16 rokov na trhu, to znamená, že predsa už to zázemie iné ľudia ich poznajú. No a druhá vec je, že ten maklér si neuvedomuje to, že ak on niečo predal a bol v tej realitke, tak dostal čisté peniaze v podstate. Hej, v podstate svojich 50-60%, nemal žiadne starosti, proste vyfakturoval si mal. A z toho rozdielu tá realitka musí zaplatiť náklady. To znamená kancelárie, všetko, inzerciu, právnika, ja neviem, 3D prehliadky, auto, telefóny, proste 1000 eur mesačne nákladov a z toho, keď to odráta z tých zvyšných príklad 40%, tak jej ostane možno 10-20% a z toho to je to, čo ostane tomu majiteľovi kancelárie. Takže nie, že on má zvyšných, ale ostane mu len tieto peniaze. Zo pár percent, keď to tak poviem. To znamená, že tie kancelárie musia fungovať tak, že musia mať viac maklérov, aby mali zmysel fungovať, aby vôbec prežili. No a ten maklér si to neuvedomuje. Že keď prejde na tú druhú stranu, z tých 100% má kopu nákladov a nielen to, on potrebuje kopu času, aby to všetko vedel zariadiť. Takže a ten čas nemôže vedomať predaju, z ktorého zarába. A tu mám zase tiež reálny príklad, tiež u mňa takisto jeden maklér odišiel a teraz sa rozprával s našim právnikom a vraví, že si to predstavoval úplne ináč, pretože zrazu si sám. Hej? Do nedávna si nič neriešil, len proste si prišiel do kancelárie, všetko si mal zariadené, predaje, tu si dal asistentke, tu právnikovi, tu ťa ľudia poznali, povedal si, že Archeus, tak vedeli, kto si, čo si, kde patríš a teraz zrazu tvoje meno, hoci fungoval 5 rokov, ale proste ľudia na teba zabudnú, ak nefunguješ nejakým spôsobom. Čiže ak sa hovorí, že ševče, drž sa kopyta, čiže ty si dobrý predajca, tak sakra predávaj a nechaj tú administratívu a všetky tie ostatné veci na nás. No, poviem otvorene, keď som teraz začínal, tak určite si vyberiem dobrú realitku, dohodnem si dobré podmienky a som vysmiatý ako maklér. Hej, lebo proste nemám žiadne starosti, predávam si svoje, mám svoju províziu, nemám žiadne náklady, nemám žiadne starosti v podstate, čo sa týka prevádzky kancelárie, asistentky a reklamy, inzercie, proste nič, žiadne starosti, žiadne leasingy na auto, telefóny, proste nič neriešim. To sú 1000 eur mesačných nákladov, ktoré majiteľ kancelárie má. A ten maklér si to neuvedomuje, tak si myslí, že dobre, idem sám, že viac mi ostane, ale si neuvedomuje tie náklady, ktoré sú s tým spojené. Nehovoriť o tom, že prvá asistentka ťa odžube, druhá asistentka ťa tretia, štvrtá, kým nájdeš tých správnych ľudí, tak to trvá. No jasné. Ja tým pádom oni, dajme tomu na začiatku, poviem, no nepotrebujem asistentku, lebo ja si zaplatím niekoho a zistí, že OK, platíš niekoho, ale tiež nie si spokojný, lebo proste robí to nejakým spôsobom. A v čom si myslíš, že robia začínajúci makléri najčastejšie chyby? No poprvé, že nie sú u nás. Výber zlej kancelárie. Áno, presne tak. Ale vážne, v podstate, fakt je to veľmi dôležité, lebo ako si maklér väčšinou vyberie kanceláriu je tak, že s kamarátom sa niekde stretne, buď na návšteve alebo na pive a povie, však poď robiť realitného makléra ku mne. Ale vôbec si to proste nejakým spôsobom neočekuje, že na akej úrovni ten kamarát robí tie reality, či ho vôbec niekto pozná, ako dlho robí tie reality, či má nejaký systém, ako má marketingovú podporu, či má vôbec zmluvy mu robí právnik, alebo si to robí sám, či má nejakú asistentku marketingovú, proste kopu iných aktivít, ktoré už tá veľká kancelária robí a má zabehnuté. Takže toto je veľmi dôležité, aby si on vybral
tú kanceláriu, kde mu to bude vyhovovať. Nehovoriac o tom, že či dodržiava napríklad nejaké pravidlá v zmysle tom, že mu zaplatí tú províziu, ktorú si dohodli. Lebo veľakrát sa presne to stáva, že maklér príde do nejakej kancelárie, u kamaráta najlepšie a ten, však ja ti zaplatím toľko, nasľubujú mu hory doly, to je dosť veľa prípadov, no ale nemajú žiadnu zmluvu a potom príde reálny prípad a ten povie, vieš čo, ale tak sme sa nedohodli a ten je sklamaný. A to je smola niekedy, lebo veľa dobrých obchodníkov tým, že začalo v zlej kancelárii, tak skončí, zanevrie na tie reality, na ten realitný obchod a v tej inej úspešnejšej kancelárii mohli byť perfektní. Ale už sú sklamaní z toho a myslia si, že všade inde je to rovnako a potom idú to vyskúšať sami samozrejme. No a tak dopadnú, že do roka skončia. Aké sú podľa teba predispozície na takého úspešného makléra? Čo musí, čo nesmie, čo by mal mať? No musí byť komunikatívny v podstate. Mám príbeh, teraz som išiel vlakom a som bol v Bratislave a viezol ma v Bolďak na stanicu. Taký mladý chalan, mladý, mal už BC titul, skončil školu a začali sme sa baviť o podnikaní a som ponúkol, že poď k nám robiť realitného makléra. Nechal som mu vizitku a celkom ho to zaujalo. Bravo, že rozmýšľal niekedy, že aby si v podstate mal neobmedzený nejaký príjem. Takže treba rozprávať kdekoľvek s kýmkoľvek. V podstate človek nikdy nevie. Takže nie sú nejaké kritéria, že nesmie, musí mať? No kritéria sú také, že ten človek fakt musí rád rozprávať s ľuďmi, nesmie sa proste musí fungovať ako byť pozitívny človek, riešiť veci proste s ľuďmi, pracovať s ľuďmi, musí vedieť a musí rád pracovať s ľuďmi, lebo to je základná vec. No a byť aktívny v podstate. Nemôže sedieť a čakať, že niekto za ním príde. Proste to je obchod. No a v poslednej dobe sú to sociálne siete v podstate, musí byť dobrý na tom. Vidíme príklady aj tu na Košiciach aj kdekade, že v podstate keď pracuješ na sebe a si denne na tých sieťach, tak tí ľudia sa ti ozývajú. A samozrejme, že musí byť poctivý a zodpovedný, aby tá práca mala zmysel a výsledky.